Čuste lidi, vítám vás z nového videa na kanále Kingdom.sk a dneska je to ďalšie videjko z novej série a to je nová hra Project Hospital, kde si vytvoríme vlastnú nemocnicu. Takže ja som si to trošku zapol, už som to aj trošku hral, už trošku dlhšie som to hral, ale teda diel, takže dám sandbox. Najprv si môžeme prázdne pozemky pozrieť. Ja si jeden z týchto vyberem, alebo môžem nemocnicu a kliniku, nejakú už rozohratú. Ale najprv sa ešte pozrieme na možnosti. Ja som si to zaklikol, normálne býva takto, že pacienti môžu zomrieť, že nebudú odomknuté všetky oddelenia a že nebudem stavať zadarmo. Ale ja chcem stavať zadarmo, aby sme to mali tak trošku nie, že dajme tomu, že proste, že ideme do minusu, takže nemáme čo stavať a iba dajme tomu dve epizódy, bude iba tak, že budeme pozerať a rozprávať sa a také. Takže bude stavenie zadarmo, aby sme vždycky mohli niečo stavať a odomknem si aj všetky oddelenia. Takže kľudne na začiatok budem môcť zobrať nejakú sanitku. Lebo ináč by som ju nemohol hneď na začiatok. A ja si teda vyberiem z nejakého prázdneho pozemku. A ja som sa rozhodol, že asi najlepší bude tento. Posledný. 96 na 96 je najväčší. Takže ten väčší môže byť 64 na 64 a 96. Tak ja si zoberiem tento veľký. A tu bude takto dlhá cesta a tu bude parkovisko. Takže takto. Teraz budeme musieť čakať, kým sa to poriadne nahrá. Takže zatiaľ vám môžem potvrdiť, čo tam bude. Budeme tam stavať kliniku, alebo rôzne iné oddelenia. Budeme stavať každú izbu my. Budeme stavať všade, budeme dávať proste jeden poviesť, kde chce, aby tam bola táto skrinka. Tak my tam tú skrinku musíme niekde do tej miestnosti dať. Musíme ju robiť určite aj veľkosti. Môžeme aj rôzne poschodia. Škoda, že tam nie sú schody. Boli by dobré. Ale je tam iba ťah. No. Potom si tam ešte... Najprv určite musíme postaviť základy. Až potom to funguje. Nemôžeme hneď, že iba postaviť steny a tam postaviť do podlahu. Najprv sa musia postaviť základy, ale... Tak, iba čakať. V pozadí môžete počuť výbornú hudbu. Ktorá si myslím, že sa im podarila. A takto si počkám. Jejda. Vážne, môžete vidieť, že to dlho načítava, ale už sme tu. Takto vidíte, z diaľky to vyzerá trošku pokotkované. Ale to nevadí. Takto šipka mi sa posúva. Už ani nepamätám, že nie, myškou sa nedá. Takto šípkami sa posúvam. Tu mám takto moje parkovisko. To by som určite chcel takto zväčšiť a predĺžiť. Aby si tam mohli, aj keď oni si tam nezaparkujú, lebo to nejde. Ale aspoň bude lepší dizajn. A sem budú začínať jazdiť sanitky. Vlastne tu je to hlavné. Tam, tu by niekde by mal byť blízko vchod, lebo takto príde sanitka, príde na toto. Tu zastaví, vyloží a odíde. Buď odíde sem na parkovisko, alebo pôjde zase ďalej. Takže ja idem, je prvý deň 8.00. Tu vidíme, že si chceme dať všetko iba dole, na nízke. On takto, že vzadu. Čo je? A keď postavíme niečo pred to, tak to vpredu sa zakrie, ale iba to vzadu. A takto zostáva všetko. Aha, môžete tu vidieť, že toto je dole, lebo vzadu je za tým strom.
keď dám takto, tak je to celé. Takže idem teda celé. Tu hore môžeme si prepínať, takže tu je normálny mod na pozeranie. Plne tu stavebný mod. Tak to si postavím. A potom je tu ešte tento, kde si robím, že chcem takú miestnosť a takú. Čiže ako prvé si tu musím dať základy, ako som hovoril. Nejaké takéto základy by sme aj mohli dať. Takéto budú stačiť. Nebudú. Tam určite dám takto. Takto 7x20. Ja to môžem posúvať aj šípkami, ale aj VASD. Bohužiaľ som to asi ešte teraz myslím. Ale nie, ja som to vedel. Tu týmto zatlačíte a postavia sa vám všade okolo steny. Týmto môžete vybúrať kľudne aj tie základy. A týmto odstraníte proste, čo tam je. Bez. A základy vám tam zostanú. Takže teraz si prepnem takto dole. Takto. A vyberiem si, aké tu chcem dvere, lebo je tu veľa aj dvere, aj veľa okien. A ja si vždycky si na začiatok vyberám tieto posuvné dvere, lebo tie sa mi osobne najviac páčia. Dáme si ich, sme si tak 7 dali, no tak to je. Mamika tam. Sanitka vlastne bude prichádzať stade, takže tam za to bude mať otvor, takže to bude lepšie asi tu. Dobre. To nejak tak máme. Potom ideme sem, ideme sa pozrieť. Tu dáme recepciu. 3x3 recepcia musí byť minimálne. Tu keď dáte takto, tak vám tam napíšem. Ja stále nemôžem dať preč. Ale tam proste v tom shadow vám to je písané. Prvý odsek, druhý a na tom treťom je minimálny veľkosť a koľko to proste minimálne musíte dať. Ono je tu nejaké vecko. Čekárnu. A takto si ju tu postavíme. Ale neviem, či ju postavím asi. Nie. A tu dole máte jedno tlačítko a tam keď zatlačíte, tak takto môžete znišiť celú tú miestnosť, ktorú chcete. Takto tu si dáte chodbu. Alebo neviem. No proste, ja si vždycky dávam pred dvere chodbu a tu si dám čekárnu. Tu si dám takúto, ja neviem, 7x2. Proste nejakou čekárnu. A potom ordinace. Je to tu po česky, takže ja to nemám ako spraviť. Nejde to po slovensky spraviť. Škoda, bolo by aj dobre. Takto. A sem dáme tu dozadu, spravím vecko. Aké veľké chcem spraviť? No, 3x4. Čo, to aj bude stačiť. Takto. Sem si dáme dozadu už chodbu. Alebo, nie, ešte trochu čakáreň predlžíme. Tak, dobre. A teraz ideme sem. Zoberete si nejakú proste stenu, ktorú tam chcete dať. Je tu veľa stien. Sú tu až dve tieto. A ja sa dovnútra ja väčšinou dávam tieto biele, lebo ja si myslím, že biele sú najlepšie. Tak sem dám ešte stenu. Aby som si tam mohol dať dvere. Lebo toto som až tak veľmi dobre nepremyslel. Ešte pôjdem sem. Teda sem. Tu môžem si vybrať, že chcem podlahu. A akú chcem. Teraz mám iba stavebný podklad. To je asi holý betón, alebo čo to je. A ja si sem dám... Nie strašný. Dáme si sem... Nebudem sa pozerať a niečo vyberem. To som vedel. Tie môžeme dať jedine tak na vecko. Ale dobre. Nepáči sa mi to. Toto.
Takže toto sem dáme. Keď som si vybral aj čiarku, tak si sem takto... Lebo ja to aj väčšinou tak robievam, že takto si dávam čiarku. Aby vedeli, že kam majú ísť. Že kde je čo. Tak toto je tu zle. Lebo dvere nebudú tam. Dvere budú tam. Tak toto tu zatiaľ máme. A teraz ideme sem ešte. Tu máte dole, že tu môžu byť pacienti. Tu iba keď sa liečia a sem nemôžu ísť. A takto. A ja si tu nastavím, že sem nechcem, aby išli, aby nešli tam dozadu. Tam môže ísť... Keď je červené, tak tam môže ísť iba personál. Sem dozadu môže ísť iba personál, som sa rozhodol. Alebo, no proste, bude to tak dobre. Potom sem pôjdeme s týmto. Takto. A dáme si sem. Recepčný stolek stred s tým íčkom. Tak toho môžete krásne vidno, ale ja ho dám takto. Sem. A sem dám druhý. Sem dám takto dva počítače. A dve kancelárske židle. A keď mám rád zelenú, tak som sa rozhodol, že to bude dajme tomu zelené. Takže si sem dám zelenú. Ale ako som si aj myslel, všetko to predám, lebo to bude lepšie. Lebo pôjdem sem, zoberiem si to. Toto dám preč. Ale to stačí mať dva. Takže ja si dám sem stenu. A spravím to takto. Recepčný stolek dám tu, jeden, dva. Tieto kancelárske židle dám takto sem. A dopredu dám ešte... Ale nie, tam nebudem dávať nič. Potom ideme sem do čakárne a tu dáme jednu takto zelené dvojsedačky. Bude tam lepšie, keď tam dávam dvojsedačky, aspoň podľa mňa. Teraz sem dám normálne. A takto si dáme sem hore informačku. Čiže proste informačnú tabuľu, televízor. Proste, na ktorom je napísané. A sem dáme to registra. Tu proste registrovaciu blbosť. Tam, kde si všetko pozatláčate, že ako to má byť. Tu ideme na veckom. Jasné, veckom. Na vecku musí byť veckom. Ja som si vybral 3 široké, takže tam bude 3. Takže tam budú 3. No takto pôjde... Sem jedno a sem druhé. A uha. Ale hej, je to. Neviem, ako by to bolo príjemné. Ne. To by nevadilo. Aspoň ja si myslím. Sem takto dám. Keď som si vybral také, tak si vyberem inú túto zeď. Inú. Ja neviem. Jejda. No proste iné to. Inú stenu. Takú proste peknú. Takúto kachličkovú a má ešte také čiarké bodky v sebe. A tu je ešte dobre, že majú normálne aj WC dvere. To sú také tie, čo sú na takých tých stĺpikoch. Ja si zoberiem červené. A až teraz ma napadlo, že popravde také sú aj steny. Takže ja si tu zoberiem nejaké tie steny. A tak to spravím. Teraz ak chcete... Tu sa to dá nastaviť. Presne už neviem, kde. Kde to je? Neviem, kde. No, takto. Super. Čiže prúhľadné všechno.
všetky aj veci, aj všetko. Aj dvere, lebo normálne dvere nie sú. A teraz to si zoberieme. Bežné dvere a takto sem dáte. Keď to zase zatlačíte, tak zase je to normálne. Dáme zase tieto. Dáme vyšetrovací lehátko. Zelené. A potom ešte rôzne ďalšie veci. Ako napríklad tento kôš. Dezinfekci. No proste to je nejaké mydlo alebo niečo také. Že si dáte potom na ruky a proste to je lepšie. Potom sem si takto dáte, ja neviem. Niekam sa proste dáva ten očný test, sem si ho prikladám. Skrinku s vybavením. Ja väčšinou dávam na zeď. Na stenu. A väčšinou tiež dávam závesné toto svetlo. Lebo mne sa takéto proste nepáči. Veľmi. No. No, komu by sa to páčilo? Takto je niečo, takto. Takto. Nie, takto. Závesné. Dám si to nad. Sú tu nejaké stolky na vybavení. Proste stolíky na vybavenie. Takto, jeden. Čo? Je to mohlo byť takto. Jejda. Poďme to preč. Tam ten preč. Tu si zoberiem stolek na vybavení a takto ho dám. Tom, sem si dám audiometer. Sem si dám CRP tester. Očný test. Ja som dala aj ten preč. No lebo sa vám, keď dáte jedno odstrániť, tak sa vám odstráni všetko, čo je na tom bloku. Potom tu dáte pracovný stúl, ktorý si vyberete takýto. Alebo takýto. Ja mám radšej popravde takýto. Takže ja si sem dám tento. Čierny. Tento ide aj zeleným. Ale aj tak nevyzerá pekne. Kancelárska stolička. A sem dáte počítač. A buď si tu môžete dať odkladať na recepty, to vám tam potom akože napíše ten recept. Ale keď dáte tiskárnu, akože no, to čo vám vytlačí to, tlačiareň, tak ono vám to iba vytlačí ten recept a je to rýchlejšie. A potom ešte, čo by som si sem mohol, tomu nejakú tú stoličku. Kľudne dve stoličky. Aby si mali kde sadnúť, keď prídu. A to by možno aj mohlo stačiť. No a teraz, čo spraviť? Jedine pôjdete sem. Tu sa vám zrazu... Počkaj. Som ešte zabudol niečo. To je toto. Tu sú napríklad aj dvere zákaz vstupu, ktoré sem aj dáme teraz. Lebo tam nechceme, aby nám išli. Toto tu. Prečo ne... Čo? Chyby? Chyby vybav... No tak to sa idem pozrieť. Čo im tam chybí? A veď vy ste tu ten počítač mali. Ja som ho tam dával. Jejda. Teraz je to už dobre? Dobre, tam je červené. Tam nemôžu chodiť. A teraz keby sa tam dalo aspoň. Keby sa tam aspoň dalo. Normálne. Prejsť. Normálne. Ako. Normálne. No a teraz tam už môžeme. Takže takto zatlačíte na to a tam si dajme. Musí mať recepční
že tu budete hľadať recept s ním. A keď zrazu nenájdete, ako sa to stalo mne, tak musíte za 2500 hľadať nové. A takto aj do nekonečna. Ale keď nájdete, tak ju tam rovno dáte. A potom ešte sem, to je lekár a musí mať, hoci čo, proste musí niečo mať, byť dobrým. Takže aj tu to vidíte. Dajme tomu, tento je iba rezident. Tento je atestovaný doktor prvýho stupňa. Tento je napríklad tieto dva špecialistovia. Špecialistka. Tak ja by som si asi radšej zobral toto, lebo to je taký slimák a spíňaš. Tak asi si zobrem túto ženu 69 ročnú špecialistku. No takto, odpočink. Odpočinek klesá pomalej. Takže si ju zoberiem. A teraz nemocnice prijíma pacienty. A takto idem. A teraz sa mi tu zrazu zjaví. Niečo. To sú poisťovny. Takže zatiaľ ku mne môžu chodiť iba nepoistení ľudia. Ale keď vyliečím jedného pacienta, tak u mne budú môcť chodiť ľudia, ktorí sú poistení v Čepo Oker. Ale aj nepoistení. Takže takto. Pustím to. Oni si sem sadnú. A už môžu začať deň. Ešte jednu vec. Tu dole môžete vidieť niečo, proste nejaké oznamy alebo niečo. Môžete ich takto manuálne pozatvárať, alebo môžete dať všetko vymazať. Takže ak vás nič nezaujíma, proste ako napríklad mňa, tak iba normálne tam kliknete a je to hotové. Tak už iba čakať a čakať. Kým príde prvý pacient, môžeme si to zrýchliť na najrýchlejšie. A prvý pacient prišiel. Môžeme si ho rovno zapnúť. Nancy Green. Ide si sednúť. A buď má pohmoždení hrudníku, alebo zlomené žebra. To neviem. Lebo pán doktor sa proste spýta. Jej. Čo je a také. Zatiaľ môžete vidieť, že aké má symptómy. Čo je. A tu je, čo robí, aké má vyšetrenia. Teraz ide fyzická prohliadka. Takže ju ide prehliadnúť. Prehliadajú. Zatiaľ sa môžeme ísť pozrieť na tu na naše parkovisko. Môžeme ísť naspäť. Nie. Tu máte, tu vidíte, že je akrobat. Tam. Je nepoistená. Platba zatiaľ nič nám nezaplatila. Žena v 50-ke. Všetko má dobre. Takže si ju môžem vypnúť. Môžem sa kľudne pozrieť sem. Na prováď niečo. Proste niečo robí. Tak má určite pohmoždení hrudníku. A tu dole, ešte som vám to neukázal, tu je, tu môžete kľudne, ak tu si to môžete nie. Počkaj. Kde to je? Neviem. Ale tu keď zatlačíte, tak môžete poslať nevyliečeného domov. A tu môžete rozhodnúť, že pod hráčovou kontrolou, že iba ja ju kontrolujem, že nikto iný. Potom je sledovaný. Kde to je? Sledovaný pacient byl vyliečený.
a odchádza domov. Odchádza domov. A teraz mám zmluvu s tou prvou Chap O'Care poisťovňou. A tu, ešte som vám to nedovysvetlil. Tu dole má, že aké proste bude robiť. Jesť lieky a kľudne sa môžem pridať, ale ešte keď je v ordinácii. Tak kde ordinuje. Takže, a teraz nám teda tá poisťovňa, tu dole je taký, no proste dážnik, a keď tam kliknete, a proste ste splnili, že jeden pacient, ste proste jedného pacienta vyliečili, tak oni vám ešte nebudú prichádzať, lebo musíte najprv zapnúť to, aby mohli. Ľudia týchto môžete vypnúť, ale nemusíte. Najlepšie je to, keď si necháte všetkých zapnutých a proste vám bude prichádzať najviac ľudí. To bude asi tak najlepšie. No budete veľa zarábať a bude vám dobre. Takže pre zatiaľ by to aj mohlo byť všetko. Takže dúfam, že sa vám táto nová hra veľmi ľúbi. Ak hej, tak dajte like, ak nie, tak dajte aj tak like. A uvidíme sa u ďalšieho videjka. Čau!